Čauko, vítam vás Rakún. Dneska hrajem Z-Bus, ktorý má prvý video. Pôjdem zo zastávky výborne. Pôjdeme dneska linku 90 z hlavnej stanice na Suché údolie. Dáme si také kolečko, jedno. To myslím, že stačí. Poďme teraz na to. Ideme. What the hell is that? Do čo tu jazdí? Jasné. Háčko, čo iné. Ktoré stojí po buxi. 90-ka sem. Miu. Ja viem výborne riadiť. To... Ja strašne pekne viem riadiť. To je normálne perfekto. Otvoríme dvere. Tento autobus... OK. Nič divné. Klasické. Tak. Teraz ideme na tehelné mýtečko. Ja túto linku jazdím... Čo som zase stlačil? Túto linku jazdím... Túto linku skoro stále jazdím. Ako odporúčam aj vám ju ísť, ona je taká kľudná, taká rýchla. Keď to je proste taká cute linka. Tehelné mýtečko. Zastavíme, otvoríme, počkáme, suché údoličko. Zatvoríme, tá čo mi tu blíkáš, jak ťa vypnúť? Sekunda. No už je to v pohode, môžeme ísť ďalej. Píše tu, že na Krenovú sa ide koľko? 7 minút, že vraj sa tam má ísť, ale no, ideálne. Tak dá sa tu nerozbehneme. 70-ka. My pôjdeme trošku rýchlejšie, no, jak trošku. Oveľa. Ujo, toto je taká chill časť. Čo tu píšu do chatu? To ste nevideli. Letíme. No, už sa cítite bugy. Sa to buguje, jak vždycky. Inak, bol tu nový update, pridali tu kopu toho a zrenovovali trolejbusy. Zajtra pôjdem linku C na cintier. A neviem, či to ešte, 170 km za hodinu. Opáme maximálku. Dajte si 80 plus 2 a vám nebude 160. Už jezdíme. A do kopečka jedeme. Do kopečka. Futbalový štadión. Good. Very good. Good. Miu. Jej, veterná elektrárne, čo je zašít. Jej. Koniec diaľnice. To čo tam je? What the hell? Čo? Nič mi nevadí. 50-ka. No, 50-ka. Maličky. Ideme na Krenovú. Inak fun fact, niekedy 91... Niekedy nechodili busy až do Rabušian, ale po Krenovú. To ja si ešte pamätám, to tak dávno bolo aspoň to 5 roky dozadu. Ako tu bolo OP, keď tam chodili. To bolo super mega OP. Krenová. Otvoríme aj prvé otvoríme. Tak, oh my god, what the heck is that? Čo to má byť? No jasné. Teraz, nabúram či nenabúram? Tak, zatočíme na maximál. Jej. Joj, to sme zrazili pár ľudí, to nevadí, to nevadí. Do proti smeru nevadí. V pohode. Jupi. Ideme. Teraz nabúrať. Joj, to sme bočiť. Tak. Suché